Rád vás tu všetkých vidím zase raz. Tak poďme na to. Ešte sa pomaličky budú ľudia pripájať, ale myslím si, že môžem začať. Nachystal som si takú malú tému aj pre klientov, aj pre výzvarov. A v podstate, čo je také, ja vždycky tak sa zamyslím nad tým, čo mi vy píšete, vravíte, čo by vám mohlo pomôcť, keď takúto tému vyberám. A možno sa budem trošku opakovať, ale sú to veci, ktoré verím, že je dobré si pripomínať, pretože proste časom to opadne, bude to proste mindsetový hovor, bude to zase o nastavení mysle. A ak so mnou očakávate nejaké hlboké vedecké proste vstupy, prednášky na báze aminokyselín a chémie a neviem čoho, takto už klienti vedia, že tu so mnou nie je, tu je to proste o tom nastavení a správnom uchopení všetkého. Takže zase to bude mindsetové a možno to niekoho nakopne. To je tá pointa, aby si ľudia teraz niečo odo mňa načerpali. Človeka, ktorý vlastne dlhé roky veci už tak drží, že to môže rozdávať. Takže budeme sa baviť o tom, ako v januári vlastne dlhé týždne, tmavé dni zvládať lepšie, tak aby sme v podstate nemali stále nejaké výčitky, že niečo nejde 100% a tak ďalej. Proste ľudia sú aj chorlaví teraz, vždycky to budú výkyvy, tak si to poďme pripomenúť a čo sa s tým vlastne dá robiť. Ten január je vlastne taký naozaj, jak to povedať, proste ťažký mesiac. Teraz všade na mňa vyskakujú obrázky, ako január trvá proste 3 mesiace oproti ostatným mesiacom, proste je to dlhý. Dni sú krátke, večery sú dlhé, už sa to trošku rozvidnieva, takže vydržte. A ešte február vlastne bude taký podobný, ale mali ste rôzne výkyvy, boli ste chorlaví, čo je v podstate také, ako to povedať, proste človek ide do toho januára s takouto veľkou takým nadšením, že do toho dá všetko, že teraz je ten mesiac, kedy sa to všetko posunie, ale vždycky je ten január taká nešťastný mesiac na voľbu tohto, pretože proste január potom nás zavalí všetkými povinnosťami, zníženou imunitou, trošku takou skleslou myslou a príde proste realita a je to úplne v poriadku. Proste január taký je. Ja ho sám taký mám, proste tiež vždycky bojujem nejakým spôsobom so zimou, aby som bol čo najveselší, aby sa mi čo najviac chcelo do vecí. Proste je to úplne normálne. Takže sa vôbec nemusíte nejako cítiť, že vy ste iní alebo že si máte niečo vyčítať. Úplne v poriadku, je treba to tak akože správne adresovať, správne sa k tomu postaviť a urobiť nejaké kroky, ako to minimalizovať. Nedá sa to odstrániť, proste to akceptovať, ale vieme mať dobrý pocit aspoň z toho, že sa snažíme aj napriek tomu, že sa to deje. A není to teraz o tom, aby sme proste tlačili viac, aby sme tlačili proste v januári viac než v iné mesiace. Proste každý ten mesiac by mal byť ten effort taký rovnaký, ale v januári proste je normálne, že to bude trošku nižšie tie výstupy a to vlastne, čo reálne robíme. Menej pohybu trošku, menej sa nám chce, proste je to v poriadku. Nemusíme cez to proste tlačiť extrémne na silu. A čo je dôležité si uvedomiť, nielen v tom januári, ale v podstate to je celú dobu, ale proste v tom januári je viac takých tých udržiavacích týždňov a regeneračných týždňov. Proste sú týždne, ktoré sú v móde, že sa snažím vydržať aspoň nejaké nutné minimum, čo si ja určím, akože sú to proste minimum, ktoré chcem robiť. A takéto týždne sú treba. Proste vždycky príde obdobie, kedy si aj telo samo vypýta. Potrebujem trošku viac odpočinku. Proste potrebujem iba prejsť týmto týždňom, pretože mám toho tak veľa, že proste nestíham. A potom niektoré týždne sú zase voľnejšie, vtedy sa viac viem do toho oprieť. Ale aj tie týždne, kedy nemám úplne najlepšiu kapacitu na všetko, tak sa počítajú. Proste všetky sú dôležité a všetky sú súčasťou procesu. To je proste dôležité vedieť. Výzvari mali iba 3 týždne a myslím si, že aj oni počas týchto 3 týždňov ucítili, že nie každý týždeň je rovnaký. A to tak proste vždycky bude. A ako to povedať, nehodnoťme
celý film na základe jednej scény, alebo nehodnoťme proste celý ten výsledok na základe toho jedného týždňa. Ten jeden týždeň je súčasťou celého toho procesu počas roka. A tie fluktuácie vo všetkom, v našej energii, vo výsledkoch, proste úplne vo všetkom, budú nielen na bázi jednotlivých týždňov proste takto kolísať, ale aj na bázi proste celého toho roka. Celý ten rok proste bude taký, že cítime, že teraz v januári sme niekde tu pocitovou, energiou a aj výsledkami možno. Potom príde jar, bude to trošku zase vstúpať všetko, potom príde leto, bude zase nejaké také obdobie, kedy dovolenky, zase budeme proste trošku chvíľkami musieť zvoliť udržiavanie, regeneráciu. Potom príde zase jeseň, tak to pôjde trošku lepšie. Na zimu to zase spomalí, ale dôležitý je celý ten trend na týždennej bázi, na týždennej to môže takto kmitať, na celého toho roku tej bázy. A aj v tom týždni, v rámci toho týždňa tiež proste sú dni, kedy sú veci lepšie, veci horšie. Proste je to celé súčasťou toho procesu a keď spomalím, tak to nevadí. Dôležité je úplne neprestať. Čo keď teraz v januári nás oslabí proste choroba? To sa teraz dosť dialo, už od jesene sa to ťahá. V chorobe je najdôležitejšie sa zamerať na to, dostať sa späť do zdravého stavu. Vyzdravieť. Nič iné, na ničom nezáleží. Proste vyzdravieť. Žiaden tréning sa nemusí dobiehať, keď proste som celý týždeň v teplotách. A nemusí sa proste chodiť na silu, keď sa na to necítim. Všetko pauzneme. Ľudia, ktorí proste majú naozaj teplotu, tak vedia, že vždycky ten týždeň aj zapauzujeme, pretože naozaj vtedy je priorita vyzdravieť sa. Väčšinou človek v chorobe je skôr menej, takže ani to jedlo by som nejako neriešil. Pokiaľ máte vyslovene chuť do jedla, tak samozrejme jedlo choďte bežne, klasicky. Ale pokiaľ nemáte chuť do jedla, tak práve naopak človek väčšinou neje a to tiež nemusíte nejako kompenzovať. Proste počúvajte to telo počas tej choroby. A hneď ako začne ustupovať tá teplota, tak postupne sa pomaličky vracať. Začať chodením, začať postupne sa na tú stravu zameriavať, dať si ľahší tréning. Toto proste môže byť rozmedzi 3 dní, kedy už sa začnem cítiť trošku lepšie. Prvý deň trošku sa prejsť, druhý deň sa zase začne na tú stravu zamerať, tretí deň dať nejaký ľahší tréning a potom už nabiehať postupne do bežného režimu. Čo keď je motivácia nižšia? Toto bola choroba, ktorú teraz dosť veľa ľudí rieši. Čo keď je motivácia nižšia, pretože proste tmavé dni. Ako už zase, opakujem sa, všetci viete, lepší, aj Lukáš to rád hovorí, lepší hociaký tréning ako žiaden tréning, lepší kratší tréning, lepší slabší tréning, lepší zlý tréning ako žiadny tréning. Takže radšej si dajte pravidlo, že si dáte ten tréning aspoň 20 minútový a dáte prvé 3 cviky z neho. To je úplne v poriadku. Alebo si ten tréning rozdielte, ale ide o tú pravidelnosť a snažte sa, keď máte motiváciu nízku, tak len znížiť to, čo robíme bežne, ale neskončiť akože úplne 100%. Môžete proste na chvíľku znížiť kroky, môžete skrátiť tréningy, môžete si dať udržiavacie kalórie, alebo ani neriešiť kalórie, ale povedať si, budem iba si sledovať vodu a dám si v 2 jedlách bielkoviny. To môže byť také nutné minimum. Mám ináč aj jedno video, jeden tréning takýto na to, že nastavte si v každej tej sfére tréningy, strava a pohyb, nutné takéto minimum, takéto akože minimum, ktoré bez pochyby dáte, ktoré aj v tie najslabšie dni dokážete dať. A toto je minimum, ktoré proste dáte vždy a keď príde taký deň, tak proste viete, že nemusíte proste dať 100% toho, čo máte predpísané odo mňa, ale máte vy svoje nejaké minimum. A snažte sa nikdy nespadnúť akože úplne preč, ale keď je vecou iba motivácia, tak si dať aspoň toto minimum. V tých tréningoch, kratší tréning, 20 minútový, alebo si dať tréning úplne len doma, proste dať si iba drepy, ale radšej držať tú pravidelnosť, ako chcieť proste ten tréning perfektný a potom ho vlastne na týždeň úplne vynechať. Takže tak. Pokiaľ
sa cítite, že proste ste niečo porušili, niečo ste urobili zlé, niečo proste bolo, dali ste si jedlo, ktoré ste nemali, tak to som sa práve bavil teraz s Rišom pred chvíľkou. Hneď sa vráte späť ďalším jedlom do toho, do normálu. Proste žiadne vyčítanie, žiadne kompenzácie, nemusíte nič proste nejako si v hlave držať, že proste niečo som prehnal. Proste sa vráte späť do toho jedla a ďalším jedlom sa vráte späť do normálu. Poučte sa z toho, povedzte si, že OK, tak viem, že pravidelne mávam problém s piatkom večer. Vždycky tam ujdem. Čo s tým mám teda robiť? Našetrite si trošku v týždni, zaprite sa v čase, kedy je to ľahšie. A potom ten piatok, keď viete, že je to ťažšie, tak si cez deň držte zase trošku ľahšie jedlá, aby ste potom večer si mohli niečo dať. Ale stále akože s tým nejako pracujte a aj keď to preženiete, tak zase proste v sobotu normálne pokračujeme ďalej. Dobehnite tréning, dajte si chôdzu a do jedla sa vráte čo najskôr. Pretože je to fakt v rámci tých výkyvov, proste to sa vždycky bude diať, vždycky tam budú dny, ktoré nebudú ideálne. A pokiaľ človek prestane, tak ten výkyv vlastne bude jeden a koniec. Ale pokiaľ sa človek vráti späť, tak to bude len výkyv a zase sa to pekne tá krivka vždycky. Však sme to videli cez Vianoce napríklad. Väčšine sa tá váha pozastavila alebo malinko stúpla a po Vianociach zase postupne ideme ďalej v nastolenom. Takže čím skôr sa vrátime späť, tým lepší bude ten priemer za celý ten mesiac, povedzme. Takže tak. A čo keď proste sa nám nechce, máme tú energiu takú akože cítime, že to telo potrebuje odpočívať a že to nie je len že motivácia, ale proste naozaj bolia nás šlachy a naozaj sme unavení, tak proste je to zimou, je to tým, že je menej slnka, je menej proste vitamínov, aj strava vlastne je viac dovozová, nie sú to domáce produkty, všetko. A určite sa držte, povedzme, snažte sa ten spánok držať pod kontrolou, aby to nebolo úplne náhodné a aby ste mali, ja rád hovorím, mne toto dosť pomohlo, dať si proste večierku. Ja mám čas, ktorý keď sa blíži, tak začnem byť trošku taký akože nervózny, že musím ísť spať, pretože viem, že potom tie dni moje budú ovplyvnené, pokiaľ ten čas nedodržím. A čo mi dosť pomohlo, bolo, keď mi niekto ukázal, alebo teda povedal, nech sa pozriem na čas, ktorý trávim aktivitami, ktoré sú proste žrúti času. A to je napríklad pozeranie videí, sociálne siete, tento vám telefon vie presne povedať, koľko tam trávite a čo tam vlastne robíte. A pozrite sa, koľko toto máte a väčšinou ľudia večer inklinujú k tomuto. Nehovorím, niektorí pracujete, nedá sa to, samozrejme, vtedy sa snažte čo najlepšie v rámci vašich možností. Ale pokiaľ máte takéto akoby premrhané časy, tak toto skúste minimalizovať a nahradiť to tým spánkom. Alebo tréningom, alebo čo je váš problém. Takže tak, plus ešte môže pomôcť nejaká, povedzme, suplementácia. Ja teda nerád o suplementácii hovorím tak, aby som niekomu odporúčal, že čo si má dávať, že musíte proste suplementovať, ale v zime proste dám na inšpiráciu, ja poviem, že si dávam vitamín D, pretože proste jeho málo, nie sú proste prirodzené zdroje, z ktorých ho viem získať. V lete ho neberiem, proste v lete zo slnka, zelenina, všetko proste má viac vitamínov, tak doplnky nepríjmam, v zime si pravidelne dávam vitamín D, vitamín C, niekedy keď potrebujem. Čo máte pocit, že proste by vám mohlo chýbať, kľudne mi napíšte, môžeme sa na to pozrieť, skonzultovať. Je dobré si to nechať aj povedzme vyšetriť, čoho máte nedostatok raz za čas. Ahoj Tanička, v pohode. A riadiť sa tým. Takže tak. A keď vás proste demotivuje, že by ste proste keď výsledky nie sú také, ako chcete, tak uvedomte si, že nie je... My sa o tom bavíme ako o cieľoch. Na toto mám tiež ešte separátne jedno video. Ale nie je cieľ to číslo na váhe. To číslo na váhe je smer, ktorým chceme ísť. To číslo na váhe nám udáva snahu, koľko vlastne ešte potrebujeme do toho dať. Ale
je to smer našej cesty a cieľ je splniť čo najlepšie v rámci možností a v rámci tých všetkých výkyvov tie body, tie veci, ktoré vedú k tomu nášmu cieľu, k tomu nášmu smeru, k tomu číslu. Keď viem, že to číslo proste je, neviem, 5 kg na váhe, rozrátam si to, čo ja viem, na pol kila týždenne chudnutia, u žien, u mužov možno aj kilo, tak to vyjde buď na 5, na 10 týždňov a poviem si, OK, čo musím urobiť, aby som chudol pol kila týždenne? Kroky. Krokov mám nejaké číslo, dokážem proste túto pridať 2000, aby som zvýšil ten svoj výdaj, zlepším kroky. Strava, proste to, čo robíme, jednoducho to, čo robíme, zvýšiť výdaj, znížiť príjem, držať tam čo najväčšiu výživu, aby sme nemali chute, aby sme sa cítili dobre a k tomu cvičiť proste tieto veci, vieme, že vedú, proste tieto veci, keď dodržiavame, tak nevyhnuteľne vedú výsledkom, k tomu výsledku, ktorý máme všetci nastavený. Takže v rámci tých výkyvov si povedať, OK, bude tam zdržanie 1 týždeň, 2 týždne, tuto mám svadbu, tuto mám, neviem, niečo, idem na dovolenku, boli Vianoce, proste tam s tým rátať a v tom období si povedať, že v tom období sa udržiavam, v tom období držím tie zvyky, aby potom, keď prišlo to obdobie ľahšie, tak som nezačínal znovu, ale len pridal v tých zvykoch, ktoré som udržal v období ťažšom. Takže tak, čo ešte určite pomáha na akoby také pocit, že človek to drží, tak naozaj nemať v hlave, konkrétne v tej strave, len ten cieľ, že musím dodržať príjem a to je to jediné, akože je toto hlavné, ale ten zvyk sa drží aj tým, že držím tú stravu pestrú, výživnú, takže si dám taký ten podcieľ, takéto minimum, keď maximum je, že dodržím dokonale denný príjem, tak minimum bude, vypijem 3 litre vody a budem mať v 2 jedlách nejaké proteíny. A to sú veci, ktoré sa dajú ovplyvniť, nech je človek kdekoľvek. Na to mi nehovorte, že nemáte čas, to sú veci, ktoré aj keby ste sa stravovali na pumpách, tak sa to proste dodržať dá, pretože si tam vyberiete správne. Takže takto som vás chcel trošku akoby nakopnúť zase vecami, ktoré bežne prechádzame, ale že sa uplatňujú znovu aj v tomto januári. A určite neberte každý týždeň, ktorý je proste nejaký, že musíme na základe toho dávať záver celému filmu, ktorý sme sem prišli natáčať. Takže tak. Ešte môžem rozvinúť tú vodu a tie proteíny, aby ste si dali aj v tréningoch a v takom tom pohybe nejaké takéto to minimum, povedzme, ktoré viete, že dávate úplne v pohode. Ideálne, aby to nebolo, že dám proste jeden perfektný tréning do týždňa, aby to skôr bolo, že dám aspoň 2 polovičné, dám aspoň 2 20 minútové. To je to minimum, ktoré dávam každý jeden týždeň. Pretože ono sa potom lepšie z toho buduje, že sa len trošku pridá, než aby človek pridával celé tréningové jednotky. Že proste drží jeden celý tréning týždenne a potom chce pridať rovno ďalšie 2, povedzme. Je to proste stále akoby veľký skok. Dôležitejšie je tá pravidelnosť je dôležitejšia pri tom budovaní toho zvyku trénovať, ako to, že človek odcvičí celý ten tréning. Takže dajte si kratšie takéto tréningy kľudne a dajte si minimum, že budete spať nejakú dobu, alebo že si dáte kroky, alebo ani nie, že kroky, alebo že sa proste iba prejdete na 10 minút každý deň, takže súvisle. To môže byť také akože ľahké minimum. Kdekoľvek ste, keď budete čakať na autobus niekde, alebo tak nebudete stáť na tej zastávke, ale pozrite sa, mám 10 minút, super, idem na koniec ulice naspäť, autobus sa bude blížiť, tak pobehnem naspäť a nachodil som kopec krokov a 10 minút som mal súvislých. Takže tak. A výsledky majú aj ľudia, ktorí idú, keď veci nie sú ideálne. Ja som nikdy nemal veci ideálne, vždycky proste treba adresovať alebo povedať si, čo je to, na čom teraz viem, čo viem ovplyvniť a to sa ovplyvniť snažiť. A každá fáza je proste dočasná
a na jar je vždycky taký príval energie, všetko ide ľahšie. Takže držte sa všetci. A teraz v zime, a tí, čo teraz začínajú, tak ste dobrí, proste ste začali v takomto období a len tak ďalej. Takže takto za mňa. Máte niekto nejaké otázky? Kľudne to môžeme otvoriť, kľudne niekto povedzte, či vám to sadlo takáto téma, alebo riešite niečo iné. Ak môžem povedať, ahoj Matej, Ahoj, že určite. mne to sadlo, lebo som mala krízu teraz cez víkend, že hrozne som bola unavená. Ale teda tie kroky nejak sa mi tak jeden deň podarilo, jeden deň nepodarilo nachodiť, ale som rada za to, čo si povedal, lebo je to fakt do života a život je o tom, že sa veci v živote striedajú a som rada, že som toto spoznala, tú cestu, lebo ma to udržiava v takom väčšom akoby kľude, že nestresovať sa alebo nezlaknúť sa, ale že ide sa ďalej a dá sa pridať, tak ďakujem. To som rád, že to pomohlo. No. Určite. Dobre to vravíš, vždycky tam proste budú obdobia a dôležité, to je podľa mňa aj to možno, čo som tým chcel doceliť, aby ste sa nestresovali. Ten stres častokrát robí ešte to horšie, než to v skutočnosti je a než to má, aký vplyv to v skutočnosti má. Väčšinou človek práve keď je pod tým stresom, tak potom nevie čo skôr, nevie akože sa rozhodovať jednoznačne a skôr sa to nabaluje, že potom je tam takéto preťaženie hlavy. Je dobré proste sa vtedy vrátiť čo najskôr k nejakému úplnému minimálnemu plánu, ktorý mám ja v sebe definovaný. Keď ja som vám definoval nejaký maximálny, tak vy vždycky začnite od toho minimálneho u seba. Dajte mi to kľudne vedieť, alebo keby potrebujete, tak vám to znížim na ten minimálny, na ten týždeň. Keby fakt poviete, že teraz chcem udržiavací týždeň, chcem budovať ten zvyk, zase sa vrátiť späť, pretože mám proste fakt ťažké obdobie, tak so všetkým sa dá pracovať. Povedzte mi to na rovinu, aby som vás neťahal povedzme na silu a nezvyšoval ten stres. Potrebujeme ten stres vlastne, aby ste teraz všetci tak brali, že vám bude škodiť v tomto a že vlastne ide o to byť v kľude, je to fáza a tí, čo sú pripravení na takú fázu, tak sú v kľude. Takže hádam vám to aj dalo trošku zreteľnosť v tomto. Ďakujem, Marianka. Ešte si sa niečo chcela prípadne spýtať? Myslím, že si mi odpovedala aj medzi tým na moje nejasnosti, čo sme si písali, takže nie, myslím, že teraz nie. No. Ďakujem. Ďakujem tiež, takto som rád. Ešte niekoho niečo napadlo? Otázka, poznatok. Ondra sa k nám pridáva. Ondro, ale už budeme končiť asi. Jedine, že by si mal hneď z fleku nejakú otázku. Nezávisle na téme. Dobre teda, tak vám ďakujem pekne, že ste dorazili. Kľudne sa pýtajte separátne, keby ste niečo chceli prebrať. A držte sa. Ďakujem za vás, že ste vo výzve a že ste moji klienti. A budem sa tešiť zase na budúce na hovore. Pekný deň. Ahoj. Čaute. Ahojte. Čaute.